keď je súboj, vráť sa späť a pôjde o to, že kto prvý... Nech. Takže nič. A vy máte koľko? 4. Dobre? Dobre, ďakujem vám. A však jeden príšte, a keď to zlevilo. Prvý. Budete ťahať na kríže. Přejemník daj šohaj, domáce nerobil. A však, na čo, máte kamarátov? Do gangu, prišiel ku mne a oznámil mi, že sa chystá bitka s... Pár záberov z kuchyne. To musím zakázať, cenzúra na kuchyňu je. Zatiaľ nie som v zakázanej zóne, až za tým pultom. Nie? Teraz sú banka, toto sú... Senta paracho, kýra páca terepete. Vyššie. Aha, 6. No dá ter. No veď vrát. Počúvajte. Ale pomaličky idete a prídu k sebe. Odri to, to je fou. Ono sa mi od... Nechoďte tam! Stoj! Aspoň celý také iba zpívať chcem. Ja som tak rád, že tu môžem byť. Pane ako Abraham, budú nám tu priateľov. Poďte chlapi, odpustíme sa. Bude to dynamická fotka, môžete ani... Že máme dve písmenka, P a E. Čítame ďalej, Peťka. Toto na opalovaní, toto po opalovaní. Tak si nestrekajte. Všetci sú ťažiaci a tí, ktorí nedali hlas. Máte generáciu, musím. No dáva priestor aj iným. Počkaj. Púšťajte, A nechaj si to. Ideš ďalej. dozadu, neberte mu. Počúvajte, stane. No čo Soňa, kde je Soňa? Nie, ja každú. Poď, ideš. Ideš. Fí! Pomaly si. Skáče večer, nie na takéto niečo. A už spáje na trička. Perfektne. Yes, yes. Hapči! Aj tak sme robili. On si bol koľký, druhý, paráda. Koľko si mal bodov? Gratulujem. 29. Počkaj, vyberieme niečo na naše auto. Ďakujeme za tú starostlivosť. Nech sa páči najstarších holiek.
Slzy dojatia, odchoď. Cibulu! Áno, chceli by sme tu tak zostať. Že žraloci vyhrali. Ale nie, boli sme tretí, lebo to spôsobilo, že Šimon tu nebol.